Bok, kako si, kako ste? Sve najbolje još jednom u 2026. godini. A teraz dáme slovenčinu, aby ste ma všetci rozumeli. Aj tí, čo sa začali učiť chorvačtinu pred chvíľkou. Ja som Mária Hrvatič, zakladateľka tohto projektu a učiteľka chorvačtiny. A v tomto videu chcem vám ukázať, aké sú možnosti všeobecného učenia sa chorvačtiny a aké sú trendy v roku 2026. Takže poďme na to. V prvom rade chcem vás vyzvať všetkých, že sa môžete prihlásiť na zadarmo konzultáciu so mnou. Takže všetci z tejto skupiny, aj keď vás je 5000, ale nevadí, ja si pre všetkých nájdem čas, môžete si dohodnúť online zadarmo stretnutie so mnou. Dole nájdete môj e-mail, napíšete mi, ja vám pošlem nejaké voľné časy a stretneme sa cez WhatsApp alebo Zoom a pozrieme sa na tú vašu chorvačinu a kam by ste sa mohli posunúť. Takže to nemusí byť viazané na kúpu nejakého projektu, to môže ísť úplne o nejaké seba štúdium, ja vám len poradím, aké knihy kúpiť, alebo samozrejme, ak máte záujem o kurz, alebo individuálne doučovanie, tu vám tiež môžem poradiť, ak neviete možno na akej ste úrovni a čo presne je pre vás chodné. Takže toto. A v roku 2026 je tohto naozaj veľa, lebo ten dopyt stále rastie a rastie. Takže momentálne máme 9 úrovní kurzov, skupinových kurzov. Máme bežný kurz, ktorý trvá 90 minút každý týždeň, kde sa rieši aj gramatika, aj konverzácia, aj všetko. Potom máme konverzačné kurzy, kde sa len rozpráva. Takže ak nemáte čas sa učiť, môžete ísť na konverzačný kurz a ak myslíte, že nájdete čas napísať nejakú úlohu alebo také niečo, nejaké cvičenie si prejsť, potom by bol lepší ten základný v podstate gramatický kurz. Alebo ideálna je kombinácia obých dvoch. Takže, že máte dvakrát týždenne jednu konverzáciu a jeden takýto kurz. Takže to je, čo sa týka kurzov. A potom, samozrejme, najlepšie je sa učiť sa individuálne. Individuálne sa môžete učiť so mnou alebo s mojimi kolegyňami Barbara, Anna, Mirna. To je samozrejme o trošičku drahšie a nemáme na to až tak veľa času, takže musíte sa trošku časovo prispôsobiť. Ale ak máte o také niečo záujem, napíšte a uvidíme, či sa môžeme na takéto niečo dohodnúť. A tretia možnosť, ktorú v podstate môžete samostatne robiť, alebo možno doplňať k nejakému kurzu alebo individuálnemu doučovaniu, a to je takéto seba štúdium. Môžete si kúpiť nejaké knihy, môžete pozerať filmy, rozprávky a takto, takže tak sa veľmi dobre môže učiť chorvačtina, ale musíte tomu venovať možno 30 do 60 minút denne. Ak potrebujete nejaké materiály, takže knihy, filmy, rozprávky, nejaké skriptum, napíšte mi, ja vám to rada pošlem zadarmo, tiež áno, na ten rovnaký e-mail. A teraz chcem vedieť, ako sa učíš chorvačtinu ty, ako si sa učil, naučil, nenaučil, čo ťa v tomto motivuje, čo ťa frustruje a takto. Chcem všetko vedieť a či je nejaký spôsob, možno ako ti môžem pomôcť, alebo ty možno môžeš nám pomôcť, možno môžeš zazdieľať niečo a čo môžem, alebo ty, alebo ja môžeme posunúť ďalej do tejto skupiny, aby sa aj ostatní mohli učiť a aby sme všetci mali benefit z tohto. Takže tak. Som zvedavá na tvoje odpovede. OK, super. Píšite mi tu dole, alebo môžete aj súkromné do správy. Ale je lepšie, áno, tu dole, aby do komentárov, aby všetci mali benefit z vašej odpovede. Dobre. Takže zatiaľ papa a sme v kontakte počas celého roku. Pok!